Elektrická polohovacia posteľ Elegance je klasické zdravotnícke lôžko, ktoré spája osvedčenú funkčnosť s elegantným dizajnom. Posteľ vyniká priestrannosťou, extra šírkou až 138 cm, dreveným dekorom a čalúneným čelom. Je vybavená uzamykateľnými kolieskami pre bezpečné zaistenie na mieste. Výklopné bočné zábrany zvyšujú bezpečnosť a zároveň uľahčujú nastupovanie aj vystupovanie z postele. Súčasťou postele je štvorsektorový madrac s penovým jadrom a priedušným poťahom z odolnej oxfordskej tkaniny so zipsom, ktorý poskytuje pohodlie a jednoduchú údržbu. Vo výbave nechýba ani praktický infúzny stojan. Posteľ umožňuje samostatné polohovanie chrbtovej časti až do 65 stupňov, nožnej časti až do 35 stupňov, kombinované polohovanie oboch častí, a nastavenie výšky lôžka v rozsahu od 49 do 63 cm. Viac informácií nájdete na www.unizdrav.sk.